Ale ja si myslím, že ten Milienko je analfabet. To by som nikdy nedovolil. Je to analfabet, keď dáva prednosť iba obrázkom. Ja mám radšej takú tetováž, keď si môžem z toho aj čo to prečítať. Jasne, nie len sa dívať na obrázky ako primitív. My sme mali... My sme mali príbuzného, ktorého pustili z basy a keď ho vypustili z basy, tak nám ukazoval, túto mal vytetované zde pod žíznout a cez telo mal napísané strach a štesti v lásce jsem nikdy neměl. No ale to bol intelekt. Samozrejme. Ja som tiež poznal jedného intelektuála, ktorého pustili z basy s nápisom na cez celý chrbát: Môj život je omyl. Keď si na to nevidel, bol spokojný. Že niekto mal na pohlavnom úde vytetované. Hej, to sa tu spomínalo? Že... Ja nielen... Rozmýšľa, ako keby som si spomenula, že kto... Ale počula som... Že mal napísané, že márne. Ale že to by preto tak vyzeralo, bo že keď ten sa stoporí, tak je to mariánske lázne. Ale to sa dá využívať. Lukáš sa pohoršuje, odkedy dostal otázku. Lebo už je osobnosť. Neviem sa zaradiť, ani sa neviem chytiť. No nie, vážne, počúvame. Jednu tetovačku, čo som videl, teda úžasnú, tak, tak to bola, že milujem Ilonu a pod tým bolo, že milujem Vieru. Ilona bola škrtnutá a pritom bolo ešte dotetované: toto neplatí. Ale... Ty... Podpis Viera, hej? Nožom. Ja som to tam už... A mali ste niekto niekedy vytetované niečo? Ale akože mohol, tak to máte navždy, nie? Ja som mala. No mňa to chytilo. A to už som bola celkom tak prirozumie, neviem, čo sa mi to stalo. A to už som vytriezvela nad ránom. Nie, neviem, čo to bolo. Taká nejaká neskorá puberta, alebo čo. Ale mala som na chrbte... Taký malý, taký orientálny kvet, taký malinký, ale henov. A to zmizne, to potom počase zmizne. Nie ako tak naozaj, ale henov, a nejakých 2 rokov mi to zmizlo. Ja, že vstup zadarmo. Ale videla som... Malá improvizácia. Malá. To sa dá tiež dotrieť. Ale toto, čo ste vyspomínali, že keď sa to teda zmení, ten tvar tela, ja som videla taký dokumentárny film o najlepších tetovacích štúdiách v Spojených štátoch a niektoré tie tetováže, alebo tie kerky, alebo jak sa to volá, boli, ako ich tam považujú za umelcov tých, to sú úplne džungle kvetov, akože to je úplne neuveriteľné, ale aj tak sa mi najviac páčil jeden, ktorý mal vytetovanú vlastnú ženu na bruchu, portrét teda vlastnej ženy, a sa ho tak pýtal ten redaktor, čo chodil po tých štúdiách, že to prečo akurát také krásne možnosti a tak aby akurát si vlastnú ženu tam dáte. A on povedal, že to je úžasné, lebo môžem jesť, koľko chcem. Keby som schudol, tak bude vyzerať takto. A on teraz takto sa zhrbil, stiahol brucho a z tej ženy tam bola taká stará slivka hnusná na tom bruchu. Čiže on nemohol schudnúť, ona ho vyvárala mu pekne, starala sa o ňa, aby bola pekná, lebo však keď ukáže a povie, toto je moja žena a tam tá slivka. Úplne geniálny nápad, podľa mňa. Ale to vidíš, keby si dal niekto štvorlistok, teda žena, vytetovať na bruchu, aby otehotnela, tak by to vyzeralo ako kapusta. Aj na viečkách som už niečo videla, takže keď žmurkne, tak to niečo sa tým stane, neviem čo. Oči vytetovať, že keď mal zavreté, tak to vyzeralo, že pozerá. Áno, to je svinstvo. Ja viem také, že jeden, to mi jedna plastická chirurgička hovorila, že prišiel tiež pacient a zatiaľ nie, ale chystám sa. A povedala, že viete čo, chcel by som si z tváre odstraniť tetováž a ona hovorila, že keď sa dívam, vy tam žiadnu tetováž nemáte, čo vám mám odstrániť? A on zavrel oči a na každom viečku mal napísané: spím.